Maradona, Maldini, alebo... Maldini, radšej dajme Macejko, čo? Macejko. Ja som akože ináč z Malaciek. Ja viem, to ti to hovorím, Macejko. Jay-Z tuto nemá vkus a fandí Arsenalu rovnako ako Branko. Ale dobre vyzerá na tej fotke, čo chceš? No, tak je to tak. No. Máme tu ešte iných fiťúzov. Áno, Dr. Dre, ten fandí Liverpoolu. Dr. Dre náš? Tak to mi hneď výrazne vstúpli sympatie. Áno, to ma tiež trošku prekvapilo. O Drakeovi je známe, že fandí veľmi Chelsea, ale vieš, aký on populárny, čo sa typovania týka. Ja som počul, že má lepší vkus na hudbu ako na šport. A potom tu máme posledného experta Snoop Dogga, ktorý proste len miluje futbalové dresy a... Pozerám, že od Chorvátska cez Španielsko. Čo chceš? Arsenal Liverpoola, bol to jeden že úžasný zážitok. Ako to dopadlo? Ten zápas bol super, lebo sme vyhrali, myslím, že 2-0 to bolo. No. Branko si nejak nevstúpil. Nie, ja som ho vytesnal. Hej? Ja takto odoberám na Instagrame jedného chlapa, ktorý sa neholí a nestríha až do momentu, kedy Manchester United vyhrá 5 zápasov po sebe. Ale on sa už nebojde, on má taký mikrofón. Ja si myslím, že Leo je budúcnosť slovenskej reprezentácie. Leo Sauer. No tak nemohla sa moja dcéra, ktorá s tým chodila kedysi do školy, viacej snažiť a viac mu písať SMS-ky. Tak možno, že keď vystrihneš toto reelsko na sociálne siete, vieš, rozmýšľam, že to mám povedať, aby ma neukameňovali ľudia, ale som skôr typ fanúšika, kam vítr, tam plášť. Ale dobre, že to poviem, priznáš. ako je. Si fanúšik futbalu. Som fanúšik futbalu, tak to mám aj s basketbalom. Futbalom ma aktuálne baví viacej Barcelona ako Real. Neviem, či ma zavoláš, keď som teraz povedal Barsu mesto. Ale jasné, samozrejme. Anketa futbalista roka, ale aj playoff Ligy národov. To k sebe patrí ako, čo ja viem, hudba a futbal. Aj to bude dnešná debata. A to zase k sebe patrí ako chlieb a maslo, napríklad, hej. Volám sa Brankoca, ja som chlieb a moje maslo je Filip, ako vždy. Čavez, ahoj. Čau, tomu hovorím. No, to bol úvod, že? Ale hlavne dnes vítame Myselfa. Vítaj medzi nami. Čaute, ďakujem pekne za pozvanie. No. Teším sa, že som dneska mohol prísť medzi vás. Tak to je to, tá kombinácia hudba a futbal, že? To k sebe patrí. Tak podľa mňa áno. Všeobecný šport a v podstate aj hudba, alebo možno aj rap má prvky športové. Tiež je to nejakým spôsobom kompetícia a hlavne takú spojovaciu plochu beriem, že to je vášeň. Nahral si niekedy možno aj nejakú športovú hymnu? Alebo by si chcel? Určite nahrali sme pre našich chlapcov pre 19-ku. Koľko tomu je? 2-3 roky dozadu? Áno, registrujem to. Hej. A ešte som tuším niečo, ešte raz som nahrával môjmu dedovi pre internacionálov zostupavý hymnu, ale tým sa moc nejak tak nechválim, keďže dedo ako nehudobník si zobral na starosti textovú zložku, takže som mu spravil len takú akože reprodukciu, ale mám. Máš sa na koho vyhovoriť. Hej, no ale tak pozri sa, o tvojej tvorbe budeme hovoriť na konci dnešnej debaty. Dnes nás čaká samozrejme návratka k ankete futbalista roka. Vyskladáme, hádam, ťažký, ale možno víťazný tiket. A ja keď som tak rozmýšľal, že myself, a tak by to nejako ladilo, že také futbalové, že na M, že čo by som tak povedal, že myself, a napadlo ma, že Maradona, Maldini, alebo... Maldini, radšej dajme Macejko, čo? Macejko. Ja som akože ináč z Malaciek. Ja viem, to ti to hovorím, Macejko. Môže byť. No, tak... Ale ten Maldini mi je viacej sympatický. Maldini, pán hráč, že? Ako postava futbalová. To bol pre mňa naozaj, že ikona a podľa mňa jeden z najlepších obrancov histórie. Máš blízko k futbalu, ale, ak dobre hovorím, mal si blízko aj k basketbalu. Áno, basketbal je taká moja celoživotná láska. Futbal býval vždycky taká dvojka u mňa. Občas ešte, keď hralo cez 50 Slovákov v NHL, tak dokonca aj trojka, lebo som viacej sledoval ešte tú hokejovú súťaž. Ale odkedy vlastne senátor Nikolás sa začal venovať futbalu, tak tým, že sa snažím byť nejako aktívny v jeho živote alebo prítomný, tak odvtedy futbal všetko prerazil a momentálne sledujem futbal viacej ako kanadsko-americkú NBA.
medzi repermi je futbal obľúbený, možno aj kvôli dresom. Často ho nosíte ako doplnky. No a ja som vyhľadal v našej rubrike Ticket Focus, ak by sme mohli poprosiť aj možno o prvú grafiku takých tých najznámejších reperov, neviem, či máš prehľad, napríklad Jay-Z, tuto nemá vkus a fandí Arsenalu rovnako ako Branko. Ale dobre vyzerá na tej fotke, čo chceš? No, tak je to tak. No. Máme tu ešte iných fiťúzov. Áno, Dr. Dre, ten fandí Liverpoolu. Dr. Dre náš? Tak to mi hneď výrazne vstúpli sympatie. Áno, to ma tiež trošku prekvapilo. Od Drejkovi je známe, že fandí veľmi Chelsea, ale vieš, aký on populárny, čo sa typovania týka. Ja som počul, že má lepší vkus na hudbu ako na šport. To si trafil. Áno, a typovanie mu vôbec nejde, lebo vieme, že si z neho robí celý internet srandu, on vždycky dáva tie veľké stavky a vždy je to naopak. Ja by som ináč veľmi zobral, akože kľudne by som sa pretransformoval do jeho pozície, že by ma absolútne netrapilo, koľko 100 000 tiketov mi nevychádza. Áno, sme na tom úplne rovnako. Čo si všímam poslednú dobu, tak veľa aj športových, aj vlastne hudobníkov alebo postav začína investovať do futbalu. Ja som napríklad nevidel, že LeBron James je spolumajiteľom 7% tým. Ale je. Je, jasné. Teraz som pozeral, že Ed Sheeran má Ipswich Town, on je Tractor Boy. Áno. Dobre, a ty potom Malacký, hej? Či Skalica? Uvidíme. Ja by som to na ten Liverpool cítil. Na Liverpool. Keď sa mám vidieť ako spoluvlastník nejakého klubu. No tak si sa vyfarbil, to znamená, ty fandíš Liverpoolu. V 5 rokoch tak sa vidím ako spoluvlastník Liverpoolu, to bolo veľmi pekné. Mišo má len tie najvyššie ciele. Dobre. Máme tam aj ďalších, čo mňa prekvapilo, tak Eminem, že fandí Celticu. Chalan z Detroitu a bol viackrát na zápase, toto je asi fotomontáž, hej, lebo som toho moc nenašiel a normálne bol párkrát aj na štadióne prichytený, takže Eminem nefandí žiadnemu veľkému tomu najvyššiemu klubu, ale ako sa Eminem dostal k Celticu. Vôbec berme to s rezervou, možno to bola nejaká kampaň na zelenú farbu, uvidíme, ale ladí mu to tam. Možno tam do toho Škótska ešte tá blondiava. Zapadol by, určite. A to skôr je možno aj Sheeran. A potom tu máme posledného experta Snoop Dogga, ktorý proste len miluje futbalové dresy a... Pozerám, že od Chorvátska cez Španielsko. Čo chceš, hej. Kto mu zaplatí za spoluprácu, ten dres si oblečie. Ale dobrý mix, že? Tak napríklad Snoop Dogg mal spoluprácu, o ktorej málo kto vie, čo sa týka hudby, a spravil rumunské techno. Pozor. Mal normálne správnu skladbu, to bolo, že rumunské techno, znelo to ako Dragostina Tej. Mali natočený videoklip, akurát to mali obmedzené vlastne, že sa k tomu nevieš dostať mimo Rumúnska. Čiže už mi dáva zmysel, ako keby aj to Chorvátsko a Ajax. Skvelý typ, no a však Snoop Dogg je blázon, čo sa tohto týka, on má country pesničky, on akože čo budeš robiť, vieš. Hej, ale funguje to je zaujímavé, že vlastne jeho výtlak je celosvetový. Áno. S ktorým reperom by si spoluprácu dal ty, keby si mohol vybrať? Možno viacej ako repera by som išiel do producenta. To je Skrillex, ktorý je pre mňa priekopník, čo sa týka elektronickej hudby alebo zásadne ovplyvňuje sound. A čo sa týka reperov, aktuálne možno... Mal som Kendricka dlhé roky, ale troška som sa toho prejedol počas tohto posledného beefu s tým Drakeom. Travis Scott. To si viem predstaviť. Dobré meno. No takže ty si nám prezradil svoju príslušnosť. Bol si už niekedy na Anfielde? Hambím sa to povedať, ale nebol. Ani ja som nebol ešte na Bernabeu. Takže... Zatiaľ som ešte nebol, ale boli sme so Sinátorom minulý rok na Emirat, na Carabao Cup Arsenal Liverpoola. Bol to jeden úžasný zážitok. Ako to dopadlo? Na Emirates si teda bol, hej? Na štadióne Emirates. Ja si pamätám, že ten zápas bol super, lebo sme vyhrali. Myslím, že 2-0 to bolo. No. Branko si nejak nevspomínal. Nie, ja som ho vytesnal, hej? A predtým sme boli ešte na o postup zo skupiny na Barse s Interom, ešte keď Milan Škriniar hral za Inter. A keď si porovnám plný No Camp s týmto zápasom, ktorý som videl, tak u mňa jednoznačne vyhráva Anglicko. Že som bol spravil to na mňa veľký dojem. Aj čo sa týka atmosféry, ale aj čo sa týka toho zápasu, že som nevidel takto chlapcov naživo jazdiť, akože 90
5 minút na plný kotel, to bolo úžasné. No, liverpoolisti majú, aby sme si aj my do teba trošku tak akože rýpli, smutné dni a smutné týždne, pretože nie je len vypadnutie, veľmi smolné, teda musím povedať, v Lige majstrov, ale napokon aj Carabao Cup a prehra s Newcastlom. Straky vyhrali tento titul zaslúžene. Aj si to o chvíľočku ukážeme. Áno, môžeme prejsť na ďalší slajd. Kurs na nich 3. A my sme tak jemne typovali, že... Dávali ste Newcastle? Dávali sme tak všelijako, tak pocitovo, ale tak tešili sme sa, že Maťo Dúbravka vyhral trofej, to je ďalší taký moment. A oni nevyhrali trofej 70 rokov. Alebo áno, tam si rokov. Asi nejaký fanúšik Sunderlandu robil aj srandu, lebo bolo počítalo na internete, že koľko rokov je Newcastle bez trofeje. Ja takto odoberám na Instagrame jedného chlapa, ktorý sa neholí a nestríha až do momentu, kedy Manchester United vyhrá 5 zápasov po sebe. Ale on sa už nevojde, on má taký mikrofón, že sa nevojde, jasné. Ináč dobrý nápad, čo? Super. A ty by si tiež mohol začať napríklad takto, čo? Keby sme urobili nejakú stávku, či nenarastlo by ti tam toho veľa? To už nie. Ja rastiem vnútri, ja to tak hovorím. Emocionálne. Pekne si to povedal. Ja rastiem do pupku, ale tak každý to máme tak rozdelené nejako. Hej, fajn. A myslím si, že Liverpool má za sebou veľmi ťažký týždeň. Ono treba si podľa mňa povedať aj otvorene z PES, že tam 120 minút v nohách. Si myslím, že ten postup pre Paríž bol zaslúžený. A takisto si myslím, že majú aj oni ako keby právo, aj keď verejnosť to takto nejak možno nevníma, majú právo na to mať nejakú slabšiu fázonu. Ja všeobecne obdivujem akýkoľvek futbalistov, akokoľvek kluby na tej vysokej úrovni, je to pre mňa neuveriteľné vlastne byť schopný vlastne stabilne dosahovať výsledky a byť na tom tope, aj keď Liverpool má široký káder, ale ten systém hrania, koľko zápasov odohrajú za týždeň alebo za mesiac, že je ťažké nechytiť nejak tak fázonu normály. Ja ťa doplním, povedal to veľmi pekne Thierry Henry v štúdiu, keď povedal, nezatracujme sezónu Liverpoolu kvôli tomuto jednému prehratému finále. Je to kruté, ale aj tá bolesť k tomu patrí, aj to si musia chalani nejako prežiť sebe, spracovať sa ju teda a motivovať sa ďalej. Tak stále ešte až takú, myslím si, že sú týmy aj z Anglicka, ktoré majú dôvod na oveľa hĺbšiu depresiu ako Liverpool, keďže ak sa nemýlim, má myslím 12-bodový náskok stále na čele. Áno. Takže myslím si, že viacej sa pláče do vankušu v iných tímoch. V Londýne, v Manchestri, momentálne. Ale jaký je ten futbal nespravodlivý, nie? Lebo ešte pred mesiacom bol Liverpool v hre o 4 trofeje. Všetci o ňom písali, o Mohamedovi Salahovi, že vyhrá zlatú loptu a prejde týždeň. Všetci by sme to dopriali. Prejde týždeň, vypadne z 2 trofejí a už o ňom nikto nehovorí. Už je proste jeho šanciam koniec. Ale na druhej strane je to pekné, že ten futbal, tie zápasy, keď sa láme sezóna, vždy o niečo ide, aj teraz v Lige národov, o ktorej o chvíľočku budeme hovoriť. Nepredbiehajme. Poďme ešte dokončiť to, ako dopadla anketa tréner roka. No, vyhrali ju Vladimír Vajs, ak sa nemýlim, 5-krát po sebe. Je to celkovo jeho 7. triumf. No, takže úplná stálica a po úžasnej sezóne Slovana sa není akože čomu diviť. Aj keď konkurentov mal veľkých, takže čo hovoríš aj ty na to? Zaslúžene? Pozeral si Slovan? Dokonca som chodíval na Ligu majstrov aj na predkola. Určite zaslúžene. Ja si myslím, že je to obrovský úspech pre slovenský futbal a je to nejaký taký, ako by som to povedal, stavebný kameň, od ktorého sa dá odraziť, že som takisto ako fanúšik povedzme veľmi zvedavý, ako bude vyzerať následujúca sezóna Slovanu Bratislava. Pretože z historického hľadiska napríklad som vždycky vnímal taký maličký rozdiel oproti tomu českému futbalu, keď sa pozrieme, kde je Slavia, kde je Sparta, kde je Plzeň, že keď tam sa dosiahol ako keby nejaký úspech na tej medzinárodnej scéne, ktorý dosahujú už vlastne, ak sa nemýlim, pravidelne pomaly každú sezónu, či už je to v Lige majstrov alebo v pohári UEFA. Mal som pocit, že vždycky sa tam po úspechu stávalo na tom. Kdežto z historického hľadiska, keď sa pozrieme na slovenské týmy a na ich napríklad účasť v Lige majstrov, nemal som taký pocit, že by sa od toho úspechu ako keby stávalo, keď si napríklad spomenieme len na tú Petržalku, že verím, že teraz bude ten obrad a že Slovan na tom začne stávať a že tie všetky plusy, či už finančné alebo z hľadiska sponzoringu, ktoré na to mohol získať, že to pretaví do tej budúcej sezóny a že budeme ako fanúšikovia mať možnosť vidieť také úžasné týmy a
úžasné zápasy aj v ďalších sezónach. Ja to poviem veľmi jednoducho. Rozdiel medzi slovenským a českým futbalom, a veľmi správne si to povedal, tiež to tu častokrát rozoberáme, je aj v tom, že koeficient Českej ligy je už tak vysoký, že majster, ktorým bude teraz Slavia, hrá už automaticky Champions League. To je veľký rozdiel. Hej? A my si asi na Ligu majstrov, nechcem byť zlým prorokom, dúfam, že to tak nebude. Budem musieť zase čakať niekoľko rokov. Ja pevne verím, že sa to zmenilo. Pevne verím, že sa to zmení. No, okay, jasne, že tie účasti budú aspoň raz za 3 roky. No, hovorím, som veľmi zvedavý napríklad, ako bude vyzerať káder Slovana na budúcu sezónu, čo sa udeje nielen s odchodmi, ale čo sa udeje hlavne teda aj nejak s príchodmi, keďže asi tam k nejakej reštrukturalizácii na určitých postoch bude musieť prísť. Túto cenu, ktorá sa volá cena Jozefa Vengloša, vyhral teda pán Weiss. Ale aby som odpovedal na otázku, myslím si, že zaslúžene, aj keď z hľadiska nejakej takej komparácie aj pán Calcona odvedol fantastickú sezónu, že myslím si, že to mohlo byť tento rok veľmi vyrovnané. To som chcel povedať presne, že boli sme zvedaví, ako to napokon dopadne, lebo Francesco Calzona na to, že je zahraničný, že je tu obrazne povedané 2 dni aj s cestou, aj keď už nejakú dobu tu je, ale predsa len euro má veľkú váhu a Slováci odohrali fantastický turnaj, tak boli sme tiež zvedaví, že kde sa priklonia tie misky váh, na ten reprefutbal alebo na ten domáci klubový. Napokon teda cenu Jozefa Vengloša vyhral Vlad Weiss zaslúžene. Zaslúžene, určite áno. Tiket. Tipéri tipérom. Tá cena nám hrá aj do karát, pretože ty asi ešte nevieš, ale my spoločne s Brankom chystáme projekt, ktorý sa volá Joe the First Film. Je to podsta našej veľkej trénerskej legende, ktorá doteraz tu nebola daná. Branko o tom vie rozprávať oveľa viac. A povedz nám, čo máme za sebou v posledných dňoch a čo možno chystáme. Dokončili sme po 5 rokoch, je teda film takmer pripravený. Točili sme naposledy v Birminghame, v Londýne niektoré scény a čaká nás najbližšie Praha a prezident Českej futbalovej asociácie, Sieň slávy českého futbalu, aby sme dokončili ešte mená, ktoré nám chýbajú a tých mien je niekoľko. Tie zážitky sú neuveriteľné, životné, veď napokon točíme nielen film, ale aj film Making of, ktorý bude hovoriť o tom, ako sa nám darilo, ale ako sa nám aj nedarilo, lebo prešli sme si veľmi zaujímavú 5-ročnú cestu v podstate už. Ale mená ako Sir Alex Ferguson hovoria za všetko. Jose Mourinho, Arsene Wenger, Alexander Čeferín, Roy Hodgson. To všetko sme natočili, to všetko je za nami a v mesiaci jún pre všetkých fanúšikov na Slovensku aj v Českej republike. Takže keď si to pozrieš... Tak to klobučok dole. Keď si ho pozrieš aj vy, fanúšika, tak uvidíte, ako pudroval Joseho Mourinha. Napríklad, áno, ako som robil make-up Josemu Mourinhovi. Takto ste sa dostávali k rozhovorom, že sa akože prišiel si tam ako make-up artista. Tak si to myslíš, že to takto bolo. Neviem. A vyzerá tak, že? Vieš čo, poviem to opačne, že sme šetrili na nákladoch, samozrejme, a keď som si povedal, že v rámci budžetov a výjazdov by sme ešte mali nosiť nejakú make-up artistku, tak si hovorím, chlapci, to je popri tom všetkom. Áno, plešiny si vieme. To nie je zase také problematické. Takže áno, jedna z vecí, na ktorú sa fanúškovia môžu tešiť, je scéna z tréningového centra AS Rím, kde sme teda boli. A to celé stretnutie bolo veľmi napäté, dramatické, veľmi také zvláštne, lebo Jose Mourinho je special. Jasné. A pred samotným rozhovorom som ešte takto trasiacou sa rukou sa snažil mu urobiť make-up, ktorý som mu napokon neurobil. Ale to všetko uvidia. No, to by som bol ináč zvedavý, aby ma zaujímalo, akú auru má ten človek naživo. Povieme si to v inej situácii a pri iných stretnutiach. Dobre, čo tam ešte máme ďalej? Ešte zostaňme pri tom futbalistovi roka, ale zmení sa oproti minulému roku nič nezmenilo. Ak prejdeme na ďalší slajd, uvidíme, že vlastne všetci traja víťazi sa zopakovali z minulého roka. Stanko Lobotka teda asi zaslúžene znova získal druhýkrát. Čo na to hovoríš? Myslím si, že zaslúžene. To, čo predvádza v Neapole, je až neslovenské. Akým spôsobom vyniká, má za sebou fantastickú sezónu. Myslím si, že Neapol ťahal, bol stavebným pilierom, aj keď sa mu ešte nedarilo, nechytil túto fázovnú dobrú, vlastne, ktorú aktuálne má. Má za sebou úžasné euro, kde dokázal, že je hráč špičkovej svetovej extratriedy. A ja som troška
ako keby tajne dúfal, že sa zrealizuje ten prestup do Barcelony. To si sriali všetci, aj madridisti dokonca. Vedel som si ho predstaviť aj v tom hernom systéme Barcelony. Keď tam bol ešte Xavi, áno, tie klebety tak prenikali. Áno. Ale nevadí, lebo ťahá Neapol na titul a je to úžasné. Na druhú stranu David Hansko, takisto úžasná sezóna a som zvedavý, kam sa po sezóne posunie. Určite, David to ale ešte vyhrá v budúcnosti. Ešte, aby som dopovedal aj Lukáša. Lukáš patrí takisto medzi mojich najobľúbenejších futbalistov a myslím si, že má takisto za sebou úžasnú sezónu. Až som zvedavý, že či není čas na nejaký... Šulo Haraslín, myslíme. Áno. No tak, čo sa týka Hanska, nie je to tajnosť, sám to priznáva, že skončí v Holandsku a prerástol kvality holandskej ligy a pôjde niekde inde. Kde by sme ho videli, kde by sme mu to želali? La Ligu, alebo taliansky futbal, alebo anglickú Premier League? Ako náhle začali vychádzať tieto rumors o prestupe, čítal som nejaký rozhovor, neviem, či to bol s Davidovým agentom alebo Státkom a vlastne hovorili o tom, že keď mal 18 rokov, tak bol v Liverpoole na kempe a že ako keby fanúšik, čiže pre mňa ako fanúšika Liverpoolu by nebola krajšia vec, keby sme mali opäť slovenského reprezentanta vo farbách. Taká tá stopa Martina Škrtela. Aj si ho tam viem predstaviť. Áno. Osobne ja teda. Áno. Aj keď to nie je dôležité. Hej, ale okej. A keď by nie Liverpool, myslím, že sa pri ňom skloňoval Juventus a Atletico Madrid. Tak, neviem, či Atletico, teraz si nepamätám, či našlo, či niekoho zobrali. Ja by som ho osobne asi videl radšej v Atletiku ako v Juventuse, ale všetko sú to úžasné týmy a vôbec z tejto krajiny sa prebojovať do takejto ligy, do takýchto tímov je neuveriteľný úspech. Za mňa už iba návratka k Stankovi Lobotkovi, ktorý má zatiaľ za Neapol 195 zhruba zápasov, čiže už sa blíži do toho klubu 200 károv a to je naozaj veľká vec, vážna vec. A ešte ma potešilo, že cenu Petra Dubovského vyhral opäť teda Leo Sauer. Fantastický talent, chlapec to má v poriadku, aj teda v hlave veľmi sympatický. A opäť je to dobrá taká téma do budúcnosti, že vieme, že tohto chlapca budeme sledovať a čaká ho podľa mňa veľká kariéra. To si myslím aj ja. Ja som mal možnosť zažiť zo párkrát na nejakých eventoch, alebo chvíľku som mal možnosť ho navnímať na reprezentačných zrazoch a na mňa okrem nesporných futbalových kvalít, ktoré má, spravil dojem aj ako človek, pretože pôsobil veľmi pokorným dojmom a prišiel mi naozaj ako profesionál. Nevnímal som od neho žiadne hviezdne maniere a podobné záležitosti, ktoré sú napríklad od hráčov, ktorí ešte sa nedopracovali na takú kvalitu alebo do takých tímov, ako on vnímal. A bolo mi to veľmi, veľmi sympatické, nehovoriac o tom, aký je strašný frajer na ihrisku. Aj tá rýchlosť, že ja si myslím, že Leo je budúcnosť slovenskej reprezentácie. Leo Sauer. No tak nemohla sa moja dcéra, ktorá s tým chodila kedysi do školy, viacej snažiť a viac mu písať SMS-ky. Tak možno, že keď vystrihneš toto reelsko na sociálne siete, vieš, že nevieš, že... Áno, láska je mocný čarodej, áno, vidíme to. Hej, že hráči, futbalisti sa dávajú dokopy s kdekým. No dobre. Futbalistku roka obhájila tiež Mária Mikolajová. Asi zaslúžene, priznám sa, že ja až tak ženský futbal zatiaľ neregistrujem, ale pomaličky áno, pretože nám už chodia aj zo zväzu od žien dievčatá, takže aj im sa začína dariť. To som rád. Ja ešte k Stankovi znova chcem pripomenúť, že ešte práve súťažíme o originálny dres aj s podpismi všetkých reprezentantov na našich sociálnych sieťach, takže určite sa do tejto súťaže zapojte, sledujte, splňte jednoduché podmienky, no a unikátna cena môže byť vaša. No a my ešte ideme ďalej, ešte nám tam určite niečo zostalo a to už sú teda hlavné témy viac menej tohto týždňa. Čaká nás teda obrovský zápas, baráž o postup do skupiny B Ligy národov, Slovensko-Slovinsko. Prejdeme si na ďalší slajd. Budeš na tomto zápase, chystáš sa so synom alebo ho budeš pozerať doma? Ja myslím si, že pôjdem. Snažím sa chodiť na zápasy reprezentácie a ak nám vyjde čas, tak určite pôjdeme. Len teda pripomínam, že zároveň to bude rozlúčka s Kucom, ktorý má
o 18. tlačovku, autogramiádu s fanúšikmi. A ak teda by sme sa mali a je sa mu za čo poďakovať, aspoň ho vytlieskať, tak je to také spojenie príjemné s užitočným. Ťažký zápas ináč so Slovinskom, veľmi ťažký. Ja verím, že to budú 2 víťazstvá. Až tak? Že vyhráme oba zápasy? Ja si myslím, že áno. Bodaj by si Oblak vybral akože horší deň. No a Šeško, aby čo, tak mohol by mať ešte depresiu teraz z týchto Atletika Madrid, áno. Vidíš, on by nemusel prísť v dobrom rozpoložení. Len Šeško je tam vpredu nezastaviteľný. No. Však dobre, my Dánska vzadu. OK, dobre. Poďme na derby, ktoré sa odohralo pred pár dňami, Slovan Trnava. Fandíš komu? Najbližšie mám určite k Slovanu od malička, ale nie som pravdepodobne úplne taký typ športového fanúšika všeobecne, ktorý ide do nejakých extrémov a do podobných záležitostí. Veľmi rád sa prídem pozrieť na futbal aj do Trnavy, kde mám pohode vzťahy. Ale najbližšie mám k Slovanu. Celkovo, keby som mal zacharakterizovať vzťah k slovenským klubom, myslím si, že sme tak malá krajina, že by sme si mohli zvládnuť fandiť aj navzájom a ja ako fanúšik slovenského futbalu držím palce všetkým tímom, ktoré majú šancu sa prebojovať do Európy, aby sa im zlepšila tá infraštruktúra, aby sa mohli lepšie venovať mládeži, lebo myslím si, že tí mladí to proste potrebujú jak sol. Veľmi pekne si to povedal a tu si rýpnem ja do môjho kolegu, ktorý častokrát hovorí vetu Barcelona nevyhrá túto sezónu titul. Neverí. A pozri sa, posledný slajd. Príde na Atletico Madrid, otočí za 20 minút, bim bam bum bum bum, je prvá v lige, má zápas k dobru, tak sa pýtam, kto vyhrá titul v La Lige? Stále tomu neverím. Dobre. My vyhrá Real. Ale Barcelona klobúk dole, ona v roku 2025 ešte neprehrala. Hrajú dobré uvoľnenie. Mne sa hlavne páči akože futbalovosť tej Barcelony. Za mňa, keby som mohol povedať, aký štýl futbalu alebo ktoré družstva mimo nejakej klubovej orientácie, najviac sa mi páči herný štýl Barcelony práve a Liverpoolu, čo sa týka techniky aj tých náražačiek, to je neuveriteľné a to, čo predvádza mladý Jamal, to je... Jeho rokov. To je že šílené. Ale on hrá ako dospelý. Úplne. Aj futbalovosť, ale aj tá technika, to mi až nedojde ako španielské, ale to je že Brazília. Áno, on je taký úplne. Wow. Naturalizovaný. No, ja už som sa v 72. minúte usmieval, že prišli obvody a proste žmurknem a 3-2, no to je akože šialené. Môžu to byť rozhodujúce momenty aj pre tú sezónu, lebo v 72. minúte otočí takto zápas na 4 góly, to musí dodať taký mentálny boosting tomu týmu. A zase opačne, keď si Atletico Madrid, vieš, musí ťa to tak dať dole, že vypadneš z Ligy majstrov, vyhrávaš, prídeš o 3 body, ťažký týždeň. Na druhú stranu, keď sa pozrieme na túto sezónu a pozrieme sa napríklad na to, kedy v akej fáze súťaže chytil Liverpool krízu. Keď sa pozrieme na Manchester City, nedá sa to možno úplne dopredu predpokladať, čiže koľko kol je dokonca? Tak záleží v ktorej lige, no ale tak v priemere 10, 11. Ešte sa môže udeť barčo. Áno. Môže, len Barcelona má ešte aj zápas k dobru, má teda rovnako bodov ako Real a má to trošku ľahšie aj v tej Lige majstrov, ale Atletico podobne ako ten Liverpool, že behom týždňa naozaj ja som väčšinou koniec na všetkých frontoch. Keď sa musím priznať, čo sa týka klubovej takéto orientácie, rozumiem, že to mám povedať, aby ma neukameňovali ľudia, ale som skôr typ fanúšika, kam vítr, tam plášť. Ale dobre, že to poviem, priznáš. Ako je. Si fanúšik futbalu. Som fanúšik futbalu, tak to mám aj s basketbalom. A po väčšinu rokov som vždycky fandil viacej Realu. Ale musím sa priznať, že to, čo predvádza s týmto kádrom Barcelona, je pre mňa asi futbalom ma aktuálne baví viacej Barcelona ako Real. A je mi hlavne je mi hlavne sympatické, že implementujú do tej rotácie a že vlastne hviezdy Barcelony sú odchovanci z La Masie. To je pre mňa veľký ako keby plusový bod. To sa mi napríklad páči. Ako sa ti to počúva? Pícha ma pri srdiečku. Nie, dobre hovoríš, veľmi správne. Už to tu niekoľko hostí povedalo. Mne sa to páči. A presne túto myšlienku. Perspektíva, dokončia štadión, dorastú chlapci, sú to odchovanci. Aj Kubarsiho, aj Jamala. Jasné. Ale my máme Asencia, nový oddiel sezóny, stoper, jak lusk.
nič. Dobre, Prosím ťa, chlapci, poďme aj my na máme iné témy, Fabriky. ktoré sme ešte nestihli rozobrať. Toľko teda... Možno vám za rok poviem Real. Hej, dobre, okej. Dobre. Určite sa sem zavolám ešte veľakrát. No, Neviem, toľko či ma teda- zavoláš, keď som teraz povedal Barsu miesto. Ale jasné, samozrejme. Rubrika Máš to Focus, nahnuté. všetko, hej? Áno, toto bolo asi také najzaujímavejšie, čo sa udialo posledný týždeň.